Ahojte všetci, pripravili sme si pre vás seriál s lisovačkami Ridgid, keďže je to už bežne videné na rade na stavbách a je ich modelov celkom viacej, tak vám postupne budeme všetky predstavovať a dneska začneme touto mikro mini lisovačkou RP115. Táto lisovačka lisuje meď a oceľ do 28 a plastovník do 32. Je to lisovačka poháňaná 12 V baterkou, ktorá vám už teraz vystačí na 120 až 160 cyklov úplne v pohodičke, samozrejme záleží od priemerov a od materiálu, ktorý sa lisuje. Nie je tam nejaký displej a zbytočná elektronika. Bluetooth samozrejme zanechali a nájdete ju v takomto kufri, kde sa vám úplne v pohode mestia 4 čelustie. Bežne je dostupná v setoch, či už TH-kových, V-čkových alebo M-kových. Tú lisovačku viete ovládať aj jednou rukou v malých priestoroch, v ťažko dostupných priestoroch. Určite vhodná voľba pre všetkých, ktorí začínajú, je to cenovo dostupný stroj. Určite odporúčam vyskúšať si, zastavte sa u nás na predaní, sledujte našu stránku rigidtools.sk.